Ahoj, ahoj, ahoj. Vítam vás u druhého Let's Play. Je tu so mnou zase Marek, ako môžete vidieť. Ahoj! No, to bol jeho pozdrav. A Čau. zase hráme na jogurt v svete. No proste je tam taký smajlíček s vyplazeným jazykom. Dôkaz, že som nehral offscreen, že pes tu stále vypaluje. Lebo keby som hral offscreen, tak tá pes stále nevypaluje, tak by to pálila. Čiže to je čistý dôkaz, že nehrám offscreen. Aj inventár sa mi nezmenil. A keby mi ste mi neverili, kľudne pozrite sa do minulého videa na môj invent a uvidíte, že hovorím pravdu. Čiže teraz by som si urobil nejakú tú truhlicu, pretože tie budem určite veľmi potrebovať. Počkaj. Dobre, počkám. Čo potrebuješ? Takže Marek ma o niečo požiadal a teraz neviem, čo chce. No, ale určite by som chcel povedať, lebo asi sa išiel napiť alebo niečo. No a určite ešte ďakujem vám, nakoľko je to ešte moje prvé videá, môj prvý deň takto na YouTube a už vám kľudne takto ukážem. Počkaj, toto na chvíľu stopnem a ukážem vám to takto. Kľudne stopnem si net. Tuto pozerám video a prepáčte, sekol nám Skype. Ja ho zruším, znovu mu zavolám. No, pak mu zavolám. No, takže tuto vám ukážem 19 a jeden odberateľ. Sice to není veľa, ale na prvý deň mi to stačí. A tu vidíte moje videá, tu je aj tá úprava, ktorá už vyšla pred pár minútami a poďme radšej naspäť na ten náš Minecraft, ktorý bol hlavnou myšlienkou tohto videa. A teraz sa sem pozrieme a urobím tu niečo. Mohol by som si v dome urobiť aj takú menšiu baňu. No ani nie, že v dome, ale dom bude slúžiť ako troška taký prístup do bane. Lebo isté, že aj to potrebujem na cobblestone, na tieto veci a časom si urobíme aj dom, to je isté a mal by som si urobiť veci. Asi sa pýtate, aké veci, zrejme nástroje. Určite si urobím cobble krumpáč, jeden a jednu lopatu. Čiže Marek mal zrejme technické problémy, lebo zvykáva sa mu stávať, že čiarky má cez počítač, cez celú obrazovku také divné čiarky a proste nič si nevie robiť a... Chcel by som dať jednu takú otázku. Počkaj, niečo dopoviem. A proste nič tým nevie robiť, musí reštartovať počítač. Áno, môžeš hovoriť. No vlastne nie otázku, len by som chcela povedať, že už mám zmenený Skype. Už sa nevolá Boss at the Minecraft, ale DJ Monster a mám obrazok Monstra Energy. Kľudne vám to ukážem, vidíte tuto také, nebudem to veľmi zväčšovať, lebo potom vidíte aj môj Skype a ten tam zverejňovať. Ja sa nehrasím s tou. Marek, chceš, No. aby bol tvoj Skype na internete? No, môžem ho tam dať, keď chceš. Čo? Tvoj Skype na net. Chceš alebo nechceš? Kľudne, počkaj, sorry za tie zvuky. Radšej to vypníš, ako zvuky. No, tiež menšie technické problémy, pardon, ale už to tak je. Keď sú problémy, tak sú. A keď sú technické, tak sú technické. Čo už ja s tým nič neurobím, akože... Marek, vypneš prosím ťa tie zvuky, ďakujem.
No, menšie problémy so zvukom, ale Dúfam, že si to nenahrával. práve že áno. No s Bohom. No ale čo, preboha, menšie Nevadí, chybičky. aspoň budú počuť Simpsonových. Ty hra Simpsonovcov. Akože mne, A ešte jedna otázka. kľudne hovor. Keď poznáte Simpsonových, tak to ste môj typ. No, keď Lebo ja mám rád Simpsonových. A ver tomu, Marek, nie si jediný. Ja tiež. A podľa mňa... Vieš to, som čarovný. Jednoducho... Ak poznáte klip Som čarovný, tak si ho stiahnite. No jo. A keď sa na toto pozerajú House a Ježíšek, pozdravujem ich. A ešte by som chcel povedať, že... čo som to chcel? No vlastne už neviem, či som ešte očie. Ja neviem. Nepoviem. Že budeme ešte nahrávať multiplayer? Áno, díky Marek, že ten Jasné. multiplayer, čo bolo minulé video, no nie minulé, to som tam ešte neuverejnil. A za chvíľu, vlastne teraz, prepáčte, že to takto prerušujem, ale jak to má... Ale proste sme začiatočníci. Pardon, že to takto zastavujem, ale musím, ale aby bolo čo najskôr nové video, tuto si vyberem... Aha, to video, no nie toto práve, toto video, No to by bola halus. lebo to druhé video sa práve nahráva, No, čo tam teraz ja sa vidíte. hrám Simpsonových, tej keby náhodou si chcel Oli niečo, tak kľudne Jasne. povedz. Ináč, tak teraz sa aj môžete pozrieť, keby niekto nevedel, ako sa niečo zverejňuje na YouTube, tak to je týmto spôsobom a ja idem na pracovnú plochu, lebo presne sem som si to uložil, sem toto a už sa mi to tuto rendruje a už si len dám svoj názov, Creeperbox a jediné, a to je... Dneska by to už aj stačilo, nie? Ale nie, ešte máme chvíľu čas. A... No, popis musím dať nejaký, lebo potom... Prepáčte, že som to povedal, že dneska už stačilo, lebo dneska, Áno, čo sme máme boli v nabitý- škole, Áno, máme nabitý deň, pretože vážne my sme aspoň 8-9 krát točili to prvé video, potom asi 3-4 krát to druhé, čiže tak. Nehnevajte sa za to na Mareka, ale máme toho obaja dosť, ale snažíme sa. predsa máme dosť. No, Aj my si chceme oddychnúť, nie len áno, vy. ale za to ja ešte niečo natočím, vyrendrujem a bude. Ale akože nič zlom. Áno, tak, teraz toto uhlie by som si tu mohol vyťažiť a bolo by pekné, kebyže nájdem aj nejaký ten iron, pretože to by bolo vážne super. No keby sme ešte našli nejaké dia. No Marečku, ja som len tento svet teraz začal, čiže dia tak No, skoro nebudú. počul som, aj videl som. No, možno budú. Ináč, aby aj Marek vedel, o čom sa tu jedná, tak ja dám sledovanie obrazovky. Kľudne sleduj na Skype, Marek, a Jasné, budeš vidieť, čo delám. A jasné. keby som niekedy niečo trepol česky, pardon. Takže pozývam, ale pozdravujem Martyho 09 a Mentosa aj Ježíška. No jo. A Minecraftáka. Jasné. No a... Oli, nech sa ti darí. Veľa šťastia. Som v bani. Dal som sledovanie obrazovky, aby aj Marek vedel, o čom sa tu jedná. Som čarovný. A no, videli ste, ako sa to pekne kuslo. Neviem, ako to budete vidieť vy, ale aj teraz sa to pekne kuslo. Neviem, či to vy budete tiež ako vnímať, ale
Nemám, Dneska sme už fakt unavení. ale ja to ešte natočím, čo? Dneska, čo sme boli v škole, Nemusíš nacvičovali sme divadlo. Marek, radšej to nespomínať, ďakujem. No a tu je aj chalan, ktorý sa teraz prihlásil online, Kuby Zvonek a pozdravujem ho. Teraz by som ešte chcela povedať, že A ja ho pozdravujem. áno, chcel by som povedať, že tie módy, neviem, či ste písali, ale vážne poprosím nejaké tie módy. A keby niekto vedel, tak čo som to chcel vlastne? Poslať mi adresu na mód na sekanie dreva, že treba, dajme tomu počkať. A teraz sa to tiež pekne seká, neviem prečo, asi málo FPS. Dajme tomu, tento škerk je kruciál, takto seká. Kruciáli. Zase sem. Čiarky, Ježo. dajme tomu, toto je môj strom. A mód je taký, Počkaj, nepozerám sa. že posekáte túto kocku a celý strom vám spadne. Vy už iba pozbierate itemy dreva a je to. A No to vidíte ten obrázok monštra. A keby ste mi vedeli poslať na túto adresu, budem vďačný. A možno by som urobil menšiu reklamičku, keby ste chceli. Už ideme nejakú tú dobu, čiže ja by som to ukončil a počkaj, aby zasa nebolo povedané, že neviem, čo robím mimo kamery, tak to urobím takto. Zasa dám vypekať pec, aby nebolo povedané a Že ty si nevypekal vec. no, sem dám. A No, trochu kľudnejšie. pardon, za toto nemôžem. Je tu 10 dreva a 3 dosky, čiže čus.